Chtieriť výšky. Však ešte Prečo? v kabinetoch máme. Prečo vyzerá má Groman drevo? No ty? No podobá sa mu. Podobám sa na Romana drevo. Tak by sme to pozerali od takých profesionálov. Dušan Brachna. Roman drevo. Desta. A to starý. Ja vlastne jediné videá, ktoré od nich najradšej mám, sú tie chlastacie vždycky. No jasné, východňa. Jak inak. 3, 2, 1, teraz. Ťahaj! Ja my máme náho na zadné. Ja som mal na zadné kolesá tej oné. Kejny, že? Tak tam víš, by nás mal počiahnuť. To bude dočiahnuť. Simba. Jaj, si... Ale Simba. toto je jak oné? Krásne zaparkované, to na fotku. Pozri sa. Simba. A Počkaj. Bimbu. Polož tu ovládač, tu to volajte sem. A choď pre vinč polo, natiahni ho najviac, čo vieš. No tak to je. Tam. Jaj. Jaj. On to vyjde hore bez toho. Lečo je v pohode, nemusíš brať ten ovládač, on to vyjde aj bez toho. Ja vás. Ja mám bodku. Daj si. To je ten bič. Mačo. že- Jet Nie. fuel. Zober ho. A nitrogecelín. Hlavne to nepí. Nehač to. To je sklonené si debil. Hoď to do kamzíka. To reálne ja si myslím, že nebudeme môcť použiť. A to sa nerozbije. Oh shit. No sa nebojím. Áno, nitro. Ja umrem. Nie, ja som mŕtvy. Pričo umrel? Ježiš, to je Menej inteligentný jedinec. peso, chytaj imigranta z klobúkov, Mexikánca. Pomoc? Aura farming. No a čo ďalej? Nie! Počkaj chvíľku. Úžas. Mal si chvíľku počkať, kým to tam vôbec zabrzdím, vieš, to nie len tak. Áno, poď, to je plyn. Tu už strácam trakciu a už to bude prd. Ovládač. Nejaká to neprepadá, ale No, prenes späť. jaj. Oh shit. Á, tu máš poukaz. Plešo, sleduješ to? Hlavne prosím ťa, nezapáľ ten most. Pozeraj sa dole, pozeraj sa dole. Poď, sú tu sánky. Ale ticho. Môžem ísť? Nejdeme pre sánky. No hej, Nie. lebo kamo, ale mne príde, keby sme preskočili nejaký checkpoint alebo dačo, lebo akože toto tu je hrozné, jak to vyzerá. Ale ma neprehadzuj na druhú stranu, lebo to ma neprehodíš. Opa. Opa. No poď, ideme. Čo je iba? To neprežijeme. Je, ale hodinu naspäť. Hodinu progresu. Kde sú tie druhé reťaze? Ja som. Richard, kde si na tie druhé Presne reťaze? tam dolu. Do auta. Ja som ich hodil do auta. Ale kde si ich hodí, lebo aj... Pri vodiča. A tu sú. A tu mám si? No, nie, Neviem, čo Tam tých rozbijú chodníkov sa je ti. dolu. Ale ty sa rozbijú. Nie, ja musím ísť takto, ak je ten sneh, aby som dostal grip. No nedostane grip. Jak to predtým vyšiel? 1 hour later. Drž sa tu, tam je sneh, drž sa! Špinavec! Praskli. Ó, dobre. Nevadí. Jasne, ďalší nitroglycerín. Hej, som tu. Aha. Ide hrdina.
Pomoc. Wow, úžas. Za čo Idem. teda to? Jak ma to buglo. Vozičko do Stona No. Hovorím. Ale že Hovorím, instantne že- celé. Ale že instantne celé. To čo nastalo? Kamzik je pod vodou, chlapci. Úžas, ale aj karavan neviem, či si všimol. On ide pod vodou ešte ďalej, pozri sa. Chytám. Pomoc. Keby tu není toto retardovaný sneh.